dneska ideme natočiť Ice Bucket Challenge a dlho sme netočili, lebo sme mali menšie problémy a ani nebola tá chuť točiť, ale dneska si to trošku vynahradíme. No, to začne prvý. Ja to vylem na teba. Dobre. Dobre, tak ideme na to. Mám dva vodička. Si pripravený? Hej! Kurva! Teraz sorry. Kurva! Do piče! To jebe! Dobre. Som sa pochcal. Ty kokot. Musel si mi to jebnúť práve poza krk. Dobre. Takže, až sa vám video páčilo, tak to pekne odoberajte náš kanál a dávajte like. A ešte chcem povedať, že ja by som chcel nominovať za tento challenge Tomáša Marhulu. Takže Tomáš spravil to isté. A ja by som chcel nominovať Luizu Rafaelu a Ďumeky Show, tak si to užite.